Ahojte, nachádzame sa na druhom reprezentačnom zraze organizovanom Slovenskou asociáciou kulturistiky, fitness a silového trojboja. Toto je Ľuboš Matejčka, reprezentačný tréner mužov. Dobrý deň. Dobrý deň. Ja mám na vás jednu jedinú otázku a to, ako vyzerali dnes chlapci. No dnes boli tí chlapci e, o dosť lepší, ako na minulom zraze pred mesiacom. E, veľmi dobré zlepšenie zaznamenali Miroškadra, teda dnes už môžem to hovoriť menovite, Miroškadra, Igor Kočiš, Patrik Štiglic, z juniorov to bol Patrik Valach, ale takisto celkom dobre vyzerali na to, že aké obdobie aj Tomáš Tabačiar, aj Jano Král, aj Joško Nať, ale oni ešte majú nejaké rezervy, ale to ešte je presne také časové obdobie, že oni to zvládnu. Teda vy vidíte tu jar optimisticky. No samozrejme, ja som väčší optimista a vidím to optimisticky. Myslím si, že tí chlapci to presne tak všetko si naplánujú, aby im forma vyšla presne na nominačné preteky, no a potom uvidíme, kto bude nominovaný na majstrovstvo Európy. Kedy sa bude konať najbližší reprezentačný zraz? Najbližší reprezentačný zraz spravíme o mesiac. Tentokrát to bude 12. marca v Košiciach. O 11.30 vo fitku Fitness Impulse. A takisto je ten zraz pre pozvaných našich reprezentantov, to znamená, že tých, ktorí sa zúčastnili dnešného zrazu a všetky informácie budú takisto uvedené na našich stránkach. OK, ďakujem vám veľmi pekne za rozhovor a prajem vám pekný deň. Ďakujem, prajem podobne. Toto bolo Ľuboš Matíčka, ja som Saskia Cakuci, za tým islab. boli sme v Vanocech nad Bebravou na druhom reprezentačnom zraze. Ahojte.